urobila STVR 2026. Vitálna dáma a dvaja temperamentní páni. Hoci sa všetci traja blížia k svojej storočnici, sú symbolom aktívneho starnutia a dlhovekosti. Ako sa udržiavať v dobrej forme a s úsmevom na tvári, sa s nimi porozprávame v talk show Medzi nami s Katou Martinkovou. V premiére v piatok večer na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár. STVR uvádza dokumentárny film Za česť. Som tu obklopený jedným z najväčších prírodných divov. Vydajte sa preskúmať zázraky prírody s britskou legendou dokumentárneho sveta. Nie je to skvelé? V jedinečnom prírodopisnom seriáli Svetové dobrodružstvo Davida Attenborougha. V premiére v stredu večer na Dvojke. Naozaj je iba ľudovou medicínou? Od prvého momentu bolesť ustúpila a postupne sa to zlepšovalo. Už nemám takmer žiadne problémy. Alebo môže byť v budúcnosti doplnkovou liečbou k už overeným postupom? Keď lekári začali pracovať s včelými produktmi, boli trochu skeptickí. Ale neskôr, vďaka dobrým výsledkom, ktoré dosiahli, začali tie produkty obhajovať. A sú jej liečivé účinky len mýtom? Propolis baktérie nie lenže ničí, ale navyše aj posilňuje imunitný systém. Dozviete sa v dokumente Liečivé včely – cesta svetom apiterapie. V premiére v stredu večer na Dvojke. Príbeh slovenského hokeja v ére Československa. Prvým hokejistom, ktorý ukázal, že Slováci sa môžu presadiť aj mimo svojich hraníc, bol Ladislav Trojak. Alebo tajomstvá nielen športového úspechu. Keď sa nám podarí ich poraziť, tak potom nepodáme im ruky a na protest po hymne odídeme z ľadu. Stan Mikita. Ten Mikita bol prvý Slovák, ktorý sa dostal do siene slávy. Sledujte dvojdielny dokument slovenskej televízie Najviac, čo môžeš v kariére dosiahnuť, reprezentovať svoju krajinu. Zlatí chlapci. V oboch častiach za sebou vo štvrtok večer na Dvojke. Keď sa dotkneš rieky, dotýkaš sa času. Keď cítiš vo vzduchu dážď, cítiš nádej. Ty poznáš moju cenu. Ty vieš, akým som pre teba bohatstvom. Preto si nenechaj pretiecť pomedzi prsty investíciu do projektov, ktoré na Slovensku budujú vodárenskú infraštruktúru. Investuj do zelených projektov od Východoslovenskej vodárenskej. Už čoskoro. Tento program obsahuje audiokomentár.